Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Privlastňovanie. Tvoj krab pije vodu. Musíme si pozrieť, kde je tvoj. Vyzerá to na trojku. Sizin jengečinis, takže nebude to tvoj krab, ale tvoje kraby pijú vodu. Na vodu mám pripravené pekné video. Dejte suju. Dejte suju. Köpek senin cileni yer. Pes pije, nie pije, ale je. Pes je tvoju jahodu. Pes tvoju jahodu. Tá jahoda má jedna koncovku privlastňovaciu, to je to in. Má tu spololáskovú mutáciu a má tu aj koncovku akuzatívu i. Pes tvoju. Už dávam aj do angličtiny turecký slovosled. Pes pije. Pes je tvoju jahodu. Tvoje kurča je ten syr. Máme tu senin. Kurča. Kurča je tavuk, ale s privlastňovacou koncovkou to bude tavun. Tavun. Ten syr. Peynir. A je. Yer. Senin şekerim yok. Tvoj cukor neexistuje, to znamená, ty nemáš cukor. Ty máš myš, to znamená, tvoja myš existuje. Senin fare var. Sizin yengeciniz su içer. Vaše kraby pijú vodu. Sizin yengeciniz suyu içer. To sme už mali aj s videom. Pes je tvoju jahodu. Köpek senin. Senin çilen yer. Sizin elmalarınız. Vaše jablka. Sizin elmalarınız. Tu máme najskôr koncovku množného čísla. Takže z elmy dostaneme elmalar. A potom tam máme koncovku pre privlastňovanie v množnom čísle. Elmalarinis. Tvoja jahoda. Senin. Jahoda je čilek, ale bude tu mutácia. A ešte správna koncovka. A perfektne.